lebo tuto zapínam ho hneď teraz, pretože potom túto celú prednášku ešte nahráme niekam na YouTube, aby sa k tomu dostali aj ďalší ľudia. Takže tak. No. Hneď začneme. Spustím prezentáciu. O chvíľočku. Tak. Ešte si zobrazím chat. Skvelé. Tak, ako som už vravel, bude to cesta k ideálnemu image feedu o najčastejších chybách produktových obrázkov a ako na ne s pomocou našej aplikácie Feed Image Editor. Tak, o čom to dnes bude? Povieme si, čo je to Feed Image Editor, ukážeme si cestu k ideálnemu image feedu, budeme sa baviť o tom, ako vyriešiť chybajúce obrázky, ako vyriešiť nepodporovaný formát, keďže zbožáky a inzertné portály majú niekoľko pravidiel a neakceptujú všetky obrázkové formáty. Budeme sa baviť o tom, ako fixnúť to, keď máte v URL adresách obrázkov nepovolené znaky, a taktiež si povieme niečo o validácii a kvalite obrázkov, ako ju zlepšiť a čo to vlastne ako je, čo si pod tým predstaviť. Tak. Toto je infografika, na ktorú som obzvlášť hrdý, hoci je veľmi ako jednoduchá a vyznačuje v podstate to, o čo sa snažíme v podstate s Feed Image Editorom, a to je to, aby s obrázkou, ktoré majú nejaké problémy, nezobrazujú sa, nie sú v správnom formáte, sú nekvalitné, sú tam nejaké glitche, sú rozpixelované a podobne, tak s pomocou našej aplikácie sa snažíme to, aby boli pretransformované do oveľa lepšieho výsledku. To znamená, aby bolo s nimi všetko v poriadku, aby spĺňali parametre zbožákov a podobné. Takže to je celý v jednej vete v podstate to v jednom obrázku, o čo sa snažíme. Keď sa na to pozrieme hlbšie, tak tá aplikácia má také tri základné funkcie, a to je audit, editácia a inzercia. Také tri základné kamene, na ktorých je postavená. My sa dnes budeme baviť iba o tom audite, to znamená o hľadaní všelijakých možných chyb v tých produktových obrázkoch, často o takých, ktoré by ste vôbec nemali riešiť. Často o takých, ktoré ani netušíte, že by v podstate, že nejaký problém s tými obrázkami je, ale oni tam sú, potom sa nezobrazujú, neakceptujú vám ich na nejaké zbožáky a podobne. V tých záplavoch 10 000 produktov, ktoré máte, tak je ťažké si všimnúť, že niečo je s niektorými v poriadku. Tá aplikácia slúži aj na editáciu, to je ten druhý bod, to znamená na vytváranie rôznych banerov reklamných, pridávanie vlastných obrázkov, štítkov so zľavami a podobne. Môžete tam vkladať v podstate veci priamo elementy z feedu z Mergáda, takže cez cenu, dostupnosť na sklade a podobne. A tým nejakým tretím bodom je vlastne inzercia, tak snažíme sa o to, aby sme všetky pravidlá zbožákov a inzertných kanálov mali, ako my ich v podstate postrážime za vás, aby ste nemuseli nič vyriešiť. Tak. Čo pred sebou vidíme? Cestu k ideálnemu image feedu. Je to v podstate aktivita, o ktorú sa snažíme už nejakých tých posledných pár týždňov. Ide tam v podstate o to, že sme vytvorili infografiku a postup k tomu, ako vyriešiť tie najčastejšie problémy s vašimi produktovými obrázkami. Hierarchicky od tých najhorších až po tie najmenej závažné. Na tej infografike máte iba krátky popis každej tej chyby, ktorá sa môže vyskytovať, a jej dôsledok. A k tomu publikujeme pravidelné články na našom blogu. Snažíme sa v podstate dať návod úplne krok po kroku, ako túto chybu odhaliť, ako ju vyriešiť s pomocou Feed Image Editora. Ak sa dole v rohu vidíte, v podstate je tam odkaz fia.cesta, tak keď si tento link otvoríte, tak mali by ste sa dostať v podstate na zoznam všetkých článkov, ktoré sme zatiaľ vypublikovali. Publikujeme ich pravidelne každý týždeň jeden v útorok. Dnes mi mal výsť ďalší.
už sa blížime v podstate do finále, takže dnes by mal byť ten 11. návod. A taktiež by ste tam mali nájsť aj v tom úvodnom článku tú infografiku v PDF-ku na stiahnutie, tak môžete si to stiahnuť, vytlačiť a mať doma. Keďže inak by som vám rozdal normálne letáky, ale online to asi moc nepôjde, takže aspoň takto. Z tých všetkých chyb, ktoré tu máme, tak nebudeme dnes riešiť, to by sme ani nestihli úplne všetky, ale prejdeme si iba niektoré, ktoré som vybral. Zameriame sa iba na ne. Najprv si ich ukážeme v podstate nejakú teóriu v prezentácii a potom sa prepneme do apky, kde si ukážeme presne, ako čo naklikať krok po kroku. Tak, chybajúci obrázok. Prvý problém, asi ten úplne najhorší, a to je vlastne to, že sa vám v tom e-shope alebo kdekoľvek, kde inzerujete ten obrázok, nebude zobrazovať, pretože jednoducho chýba. V čom je problém? Najčastejšie je to, že v tom feede chýba element image URL. Vy si to nevšimnete častokrát. Jak som už spomínal, keď tých ako produktov máte tisíce, 10 000, tak keď tam budú radovo desiatky obrázkov chýbať, tak vy si to ako ručne nemáte šancu vôbec odkontrolovať. Upozorní vás na to jediné ako nejaký zákazník, ktorý ešte ako je tak uvedomelý, že vám napíše, že aha, bacha, ale tu vám chýba obrázok, čo častokrát sa vôbec nestane. Takže vlastne neviete o tých obrázkoch, že vám tam chýbajú. Jak to vyriešiť? Keď sa prepneme do tej apky, mám začal iba screenshoty v podstate k tomu, tak máme jeden veľký produktový filter, kde si môžete filtrovať tie vaše produkty s detailom úplne dopodrobná. A sú tam rôzne možnosti toho, ako tie produkty filtrovať. Takže dajme tomu, že si vyberieme v poli skupina, produkty bez obrázkov, potvrdíme to tlačítkom filtrovať a zobrazí nám v podstate produkty, u ktorých obrázky nie sú. Máme krásny zoznam, vidíme úplne vľavo hore, že produktov je 77. A čo s tým môžeme urobiť? Môžeme si to vyexportovať v pravo hore tlačítku exportovať produkty, to vám vyexportuje v podstate CSVčko so všetkými detailami, zoznam celých tých všetkých produktov, ktoré sú bez obrázkov z feedu. A s tým môžete potom nejak ďalej pracovať. Druhou možnosťou je, tak ako vidíte, u každého produktu sú tri ikonky, je tam vpravo v podstate na konci každého riadka, tak môžete sa prekliknúť do výberu v našej aplikácii, alebo do Mergáda, alebo priamo do vášho e-shopu si to môžete zobraziť. Čo je super, obzvlášť, tak je to, že sa môžete prekliknúť priamo do Mergáda a prekliknete sa priamo v podstate na ten daný konkrétny produkt. Tam sa dostanete v podstate do všetkých, do editora, kde si môžete meniť obsah elementov a vyhľadáte si v podstate image URL, vidíte, že je prázdny, to znamená, že tam chýba ako keby link na ten váš produktový obrázok, ktorý zrejme niekde ako máte na serveri uložený, niekde ste ho ako dostali v celom balíku ostatných produktových obrázkov, ale chýba vám k tomuto URL. Tak týmto spôsobom môžete v podstate priamo ten link doplniť a máte vystarané. Čo je oveľa závažnejší problém je ale to, keď vy tie obrázky ako nemáte vôbec. Alebo aj to môže nastať tá situácia, že tam ten image URL máte vyplnený, máte tam ten link, ale chýbajú vám k tomu tie obrázky. To vám potom nezostáva nič iné, než ich v podstate nejakým spôsobom získať, čo je často problém. Ľudia často robia to, že to niekiaľ ako ukradnú v podstate konkurencii alebo to ako vyhľadávajú cez Google a podobne. Snažíme sa ako vychovávať to, aby existujú rôzne produktové databanky, kde môžete úplne legálne vyhľadať podľa EAN kódu tie produktové obrázky k vašim produktom, alebo sa môžete obrátiť na svojho dodávateľa alebo priamo na výrobcu. Častokrát ako už je pomerne sa stáva štandardom, že tí výrobcovia priamo na svojich webovkách ponúkajú produktové obrázky, ktoré nafotili oni sami. A možností je veľa. Podrobný návod k tomu je v podstate na našom blogu, takže si to môžete dohľadať v úplne prvom článku chýbajúce obrázky. Tak, posuneme sa ďalej.
je tu, pardon, je to v podstate rozšírenie predchádzajúceho problému. Chyba 403, 404, 500. Čo si pod tým predstaviť? No väčšinou sú to všetko chyby na strane webového serveru. Hej, to znamená, že vy máte aj vyplnený u tých obrázkov image URL. Aj ich niekde máte na tom svojom serveri, takže vám nič nechýba. Akurát je problém na strane toho serveru. Z nejakého rôznych technických príčin sa neviete, ako keby nevie sa ani ten zákazník, ani vy k tomu obrázku dostať. Buď tam sú zle nastavené prístupové práva, alebo je nejaký iný technický problém. V tomto prípade vám nezostáva ako nič iné, jak to vyriešiť, než sa obrátiť na toho, kto vám ten web spravuje. Každopádne v aplikácii to ide veľmi ľahko ako vyfiltrovať a odlišiť tieto chyby od seba. A to v poli, znova sme v produktových filtroch a v poli stavový kód, si rozklikneme možnosti a už nám tam v podstate sú našepkané dve polia, 200, to znamená, že je to v poriadku, tie obrázky, ale zároveň tam vidíme, že je tam nejaký kód 504 a to znamená, že už teraz v tomto bode vieme, že v tých našich produktoch sú nejaké, ktoré obsahujú nejakú takú chybovú hlášku. Znova si ich vieme všetky vyfiltrovať v podstate a pracovať potom s nimi ďalej, odkázať v podstate ten zoznam, ktorý si vyexportujeme v CSVčku človeku, ktorý nám spravuje ten webový server a ten už by vedel, čo s tým má robiť. Tak, presuneme sa na ďalšiu chybu a to je nepodporovaný formát. Tie produktové obrázky môžu byť v niekoľkých desiatkách formátov. Najčastejšie vidíme pred sebou, sú to BMP, TIFF, RAW a tak ďalej. To by vás v podstate ako teoreticky vôbec nemuselo zaujímať. Vy by ste sa vôbec nemali starať o to, aký tie obrázky majú formát. Problém je ale v tom, že častokrát rôzne zbožáky a inzertné kanály majú určité pravidlá na tie formáty. Častokrát neexistuje v tom nejaký jednotný úzus. Čím je to väčší hráč, väčšinou platí, tak tie pravidlá sú ako keby uvoľnenejšie, lebo majú väčšie technologické a finančné možnosti. Takže Facebook nie je taký striktný na tie produktové obrázky a v podstate ako čím je ten hráč menší, tak ako tie pravidlá si volí ako keby striktnejšie. Štandardom ale je, že väčšinou v podstate všetci požadujú buď JPEG alebo PNGčko. No ako to vyriešiť, aby ste tie obrázky v podstate dostali do týchto dvoch formátov? Tak s 3D Imagerom je to veľmi jednoduché. Je to v podstate prekliknete sa iba do nastavení a tam si môžete v podstate zvoliť hromadne pre všetky produktové obrázky výstupný formát buď JPEG alebo PNG. A s tým, že vaše originály vám zostávajú zachované a my v podstate prekonvertujeme, vytvoríme kópie tých produktových obrázkov, ktoré potom na exporte posielame do tých inzertných kanálov alebo do tých zbožákov už v tom upravenom formáte. Buď JPEG alebo PNGčko. Hromadné a nemusíte sa vlastne o nič starať. Ani nemusíte vôbec zisťovať, v akom formáte tie obrázky máte a tak ďalej. Tak. Nepovolené znaky v URL adrese. Tak, to sú najčastejšie medzery a diakritika alebo príliš veľa znakov. Zasa to je všetko v kontexte toho, keď tie obrázky chcete inzerovať na nejakom inzertnom kanáli. Častokrát napríklad taká Heureka, tak ona má v podstate obmedzenie na počet znakov, myslím, že ich je iba nejakých 256 alebo tak nejak. A zakazuje v podstate používať medzery a diakritiku. Častokrát sa to stáva práve v názvoch tých obrázkov. Tak podobné v podstate si viete vyfiltrovať v produktoch tie, ktoré majú znaky v URL adrese a získate tiež zoznam a môžete to potom s tým pracovať a upraviť. Čo je ešte výhodou je to, že Feed Image Editor automaticky URL adresy teda za predpokladu, že tam nemáte diakritiku a medzery, tak všetky v podstate na exporte skracuje na 200 znakov, aby sa v podstate splnili úplne všetky podmienky všetkých zbožákov. Jak som spomínal, tá Heureka má tuším nejakých 256, taký MOL má 200, takže to znižujeme v podstate na 200 znakov defaultne. Tak. Rozmery obrázkov. Tak.
To je ďalší problém. Častokrát tie obrázky, ktoré máte, tak sú v rôznej kvalite, majú rôzne rozmery. Niektoré sú príliš veľké, niektoré príliš malé, závisí to aj od charakteru toho produktu. Tie zbožáky majú rôzne požiadavky. Čo sa potom môže stať v podstate je to, že keď máte príliš malý obrázok, ako tento, z ktorého sa dá možno trochu vyčítať, že sú to nejaké tonery alebo niečo podobné, tak keď ho chcete exportovať niekam na Facebook a dať tomu obrázku, ako aby mal rozmer 1080x1080, čo je rozmer nejakého karouzelu, tuším, tak sa stane to, že vám v podstate tie obrázky ako natiahne týmto štýlom, už sú rozpixelované, už to nie je také pekné sa na ne pozerať, nie je to moc kvalitné. Preto v podstate je fajn, keď tie ako obrázky, ktoré majú najmenšie rozmery, odstraníte úplne preč. Na to my sa snažíme v podstate písať sériu rôznych článkov o tom, ktoré tie zbožáky a inzertné kanály, aké majú požiadavky, aby ste si to vedeli celé pohlídať a mať v tom poriadok. Pracujeme aj na tom, aby to bolo už zautomatizované a snad to, čo skoro vypustíme, aby ste nemuseli v podstate už nič dohľadávať ručne. Tak, datová veľkosť obrázkov, to už som v podstate z časti spomínal, to je o tom, že tie rôzne zbožáky majú v podstate rôzne požiadavky a niekedy keď sú tie obrázky príliš veľké, tak vám ich neakceptujú. Jo. Zasa platí to isté pravidlo, že nejaký Facebook tam obmedzenie dátové vôbec nemá. Tomu je to jedno, pretože má úplne iné nejaké ako technologické možnosti. Ale u nejakých ostatných zbožákov je to problém. Tak v nastaveniach v podstate sa dá spraviť to, že sa prekliknete, zvolíte si ako formát výstupného obrázku JPEG a máte možnosť kompresie výstupných obrázkov. A tam si nastavíte v podstate to, aby sa vám tie obrázky... Je to taký kompromis medzi ich kvalitou a dátovou veľkosťou. Takže trošku znížite tú nejakú ich kvalitu, čo ale nebude veľmi okom viditeľné, vždy tam máte v podstate nejaký náhľad a ušetríte nejaké dáta. A tým pádom aj tie obrázky sa budú rýchlejšie načítavať a aj budete spĺňať v podstate to, že sú príliš veľké. Tak, ja to sa teraz, hoď z tých chyb máme ešte viacej, tak ja sa na chvíľu zastavím a ukážeme si to v aplikácii. Tak, znovu ma vidíte, vás pozdravujem. A o chvíľu sa prepneme do apky a ukážeme si v podstate to celé ešte raz, ale v praxi. Tak. Tak. Sme v Mergáde, sme v nejakom našom testovacom e-shope, spustíme aplikáciu Feed Image Editor. Tak a preklikneme sa v podstate do sekcie produkty. Je to v podstate veľký obrovský filter, kde môžete tie vaše produktové obrázky filtrovať podľa rôznych vlastností a vyhľadávať väčšinu chýb, o ktorých sme si hovorili. Tak. Počkáme, kým sa to celé načíta. Skús
Skúsim to celé načítať ešte raz, lebo sa mi tam nezobrazujú žiadne produkty. Se skúsim prepnúť do iného e-shopu. Je dosť možné, že akurát prebieha v tom e-shope aplikácia pravidiel, tak tam nemám akurát zobrazené tie zoznam všetkých produktov, tak to skúsim. Tak, toto funguje. Super. Zrejme to bolo tými pravidlami. Tak, sme v produktovom filtre. Vidíme tu v podstate zoznam všetkých produktov, ktoré v tomto e-shope sú. V tomto aktuálne je ich iba 361. Skúsime si v podstate, ako je to s tým filtrovaním všetkých tých chyb, ktoré sme si ukazovali. Tak, v prvom prípade sme sa bavili o chýbajúcich obrázkoch, takže v podstate tu je skupina. Rozkliknete si tento zoznam a je tu niekoľko ako možností, čo chceme filtrovať. Tak vidíme, že sú tu obrázky, ktoré sú v poriadku, produkty s chybou. Je tu možnosť filtrovať rovnaké obrázky. To sa hodí vtedy v podstate, keď si chcete skontrolovať, často to býva oblečenie a veľkostných variant, tak tam väčšinou tie obrázky bývajú rovnaké, tak týmto štýlom si ich môžete vyfiltrovať a overiť si, či skutočne tie rovnaké obrázky máte iba u týchto produktov, ale my sa teraz pozrieme na produkty bez obrázkov. Tak vyberieme si v podstate túto možnosť, dáme filtrovať. Vyhodilo nám to v podstate produkty, ktoré sú bez obrázkov. Vidíme, že ich 90. Ako sme si ukazovali, tak je to možné vyexportovať v podstate do toho CSVčka. Ale ja by som skúsil prekliknúť sa v podstate do toho Mergada, nech si ukážeme, ako v podstate tam ten element Image URL dostať naspäť. Tak keď sa rozkliknete v podstate na produkt, na detail produktu v Mergáde. Čo musíte spraviť je to, že dáte zobraziť nevyplnené elementy, lebo teraz v podstate sú zobrazené iba tie, ktoré sú vyplnené. A potom už v podstate dáte dohľadať image URL. Vidíme, že je prázdny. Odklikneme v podstate možnosť nemeniť a týmto štýlom v podstate sa dá ten element ako doplniť naspäť. Tak týmto spôsobom sa v podstate dajú podoplňať tie stratené URL adresy tých produktov. Tak, vrátime sa naspäť, skúsime zrušiť všetky filtre. Ukazovali sme si možnosť vyhľadania podľa stavového kódu. Tu už len to rozkliknem v podstate a mi tu našepkáva všetky možnosti, ktoré ako v tom produktovom zozname sú. Tak vidíme, že tu je v podstate stavový kód 200, to znamená, že všetky v podstate sú v poriadku. To zároveň znamená, že zrovna v tomto feede nemáme žiadne ako keby chyby. Všetko na strane webového serveru funguje, takže z tohto pohľadu je všetko OK. Tak, ukazovali sme si v podstate potom ešte to, ako tie rôzne formáty previesť na jeden, na JPEG alebo na PNG. Tak preklikneme sa do nastavení a je tam v podstate nastavenie projektu. Hneď prvá v podstate možnosť. Zvolíme si načítať nejaký náhodný produkt, je to telefón Alligator. Vidíme, aký ten obrázok má rozmer, akú má veľkosť. Máme tu možnosť v podstate všetky tie obrázky vyexportovať buď do PNGčka alebo do JPEGu. Keď si vyberieme ešte naviac ten JPEG, tak, jak už som vám spomínal, tiež so znížením tej dátovej veľkosti napríklad, tak môžeme zvoliť kompresiu. Teraz vidíme v podstate, že je nastavená na nejakých 95. Skúsime ju znížiť na nejakých 80. Hneď sa nám vygeneruje náhľad. Vidíme, že viac menej ako v podstate sa kvalita nejak extra neznížila. Je síce trošku rozpixelovaný, ale to je tým, že ten pôvodný originál 600x600 sa zobrazuje v podstate vo veľa väčšom náhľade. A vidíme tu v podstate pôvodnú veľkosť nejakých 50
4,8 kB a zmenšili sme ju o nejakých 44%. Takže jednak týmto spôsobom vieme všetky tie obrázky dostať z rôznych formátov do jedného a taktiež ako zmenšiť ich nejakú datovú veľkosť. Tak. Čo si ešte môžeme ukázať? Keď sa prepneme do tej produktovej sekcie, tak je to skutočne ako obrovská možnosť filtrovania tých obrázkov podľa rôznych hľadísk, takže podľa ich názvu, adresy alebo adresy produktu. To je výhodné v tom, že keď máte, niekto vám pošle v podstate HTML adresy tých produktov z vášho e-shopu, tak ich len nahádžete v podstate tu, keď sú v nich nejaké chyby a vyfiltrujete si ich týmto spôsobom. A môžeme si pozrieť, aké máme formáty tých obrázkov. Vidíme, že v našom e-shope sú iba PNGčka a JPEG. A taktiež, keď sa pozrieme do tej skupiny, tak to je to, čo sme si neukazovali, tak sú v podstate tie znaky v URL adrese obrázku. Tak ja skúsim si v podstate to vyfiltrovať, aké to, či nám nejaké nájde. Ale nenašlo nič, takže tým pádom v podstate všetky tieto adresy máme bez diakritiky a bez medzier a sú skrátené na 200 znakov. Tak, dosiahli sme limit, ja na chvíľu vypnem zdieľanie obrazovky, dosiahli sme limit 30 minút a ak máte nejaké otázky k tomu celému, tak teraz je možno na to čas. Ak by vás niečo konkrétnejšie zaujímalo. Super, všetkým bolo všetko jasné. Tak to mám radosť. Každopádne, jasné, čo si ešte môžeme ukázať, tak je to, kde tie články nájdete, ktoré publikujeme. Tak, chvíľku strpenia. Tak keď sa dostanete v podstate na našu webovú stránku, tak kliknete na sekciu blog a tam sú v podstate všetky články, všetky návody, ktoré sme doposiaľ k tomu všetkým tým návodom, ako riešiť tie chyby, vypublikovali. Je tu k tomu vytvorená aj špeciálna kategória, ktorá sa volá Cesta k ideálnemu image feedu a tam je v podstate úvodný zoznam všetkých článkov. A keď sa prekliknete, dajme tomu na ten prvý, tak je tam návod krok po kroku, často so screenshotami alebo priamo v podstate s gifami, ako v podstate tie produkty, ako tie chyby odhaliť a čo sa s tým dá v podstate všetko robiť. To je skutočne ako bodový návod krok po kroku, takže je to... Je to pomerne ako názorné. Tak, čo by som ešte vám mohol povedať je to, že budeme mať školenie 5. a 6.5. bude rozdelené na 2 dni a zameriame sa tam v podstate na image marketing ako celok. Budeme tam riešiť aj to, čo sme riešili teraz s odhalením chýb v produktových obrázkoch a taktiež ako inzerovať, ako v podstate využiť ten editor na to, čo všetko sa tam dá dostať z toho XML feedu do Zmergada, do tých produktových obrázkov a
ako nastaviť Facebook Pixel, prípadne ako využiť Bidding Fox Elements, keďže v podstate aj veľkú časť tých elementov vieme ako dostať v podstate z tej textovej formy do tých obrázkov, aj týmto spôsobom sa dá v podstate ako robiť nejaká chytrejšia inzercia. Takže rozhodne, ak vás to bude zaujímať, tak sa prihláste, bude to online. A tým by som sa asi rozlúčil a poďakoval za pozornosť a prajem vám všetkým pevné zdravie a hlavne nech vás neopúšťa humor, lebo s tým sa všetko zvládá lepšie. Takže majte sa fajn a pekný deň ešte vám prajem.